Prečo ste ju nezobrali na sál okamžite a nevyťahli malého z brucha von? Zdieľame s vami smútok. No pravda je taká, že vaša manželka bola napojená na monitor, ktorý hlási a signalizuje všetky zmeny. Tým, že opustila nemocnicu v silných kontrakciách, ohrozila seba aj dieťa. To sa vám hodí. Hádzať vinu za svoje zlyhanie na moju ženu. Doktorka Turčanová... Doktorka Turčanová sa vám snaží vysvetliť, že po podaní oxytocinu nastupujú kontrakcie oveľa skôr a veľmi rýchlo. Keby vaša pani manželka akurát v tej inkriminovanej dobe nešla telefonovať, tak áno, monitor by ukázal slabšie odozvy a doktorka by urobila sekciu skôr. Vy sa nepriznáte, že ste to posrali. Tvrdíte, že za to môžem ja, že sa mi nevedela dovolať. Prepáčte, ale to nikto z nás nepovedal. Ale myslíte si to. Prosím vás, prestaňte nám vkladať do úst veci, ktoré sme nepovedali. A ani si ich nemyslíme. My len pomenúvame fakty a áno, faktom je, že tých 5 minút, čo bola vaša pani manželka mimo nemocnice, rozhodlo. Je mi to ľúto. Mrzí nás to. Dieťatko nemalo dostatok kyslíka a odusilo sa skôr, než sme ho stihli vytiahnuť. Čo bude s nami? So mnou. Ako môžem od nej odísť? Čo čumíte, a? Chcem sa vrátiť mojej ex-telke a k mojim deťom. Na malého som chcel platiť. Môžem sa teraz vykašľať na ženu, ktorej práve umrelo dieťa? Nechcete ísť za ňou? Chcem sa ožrať. Posrali ste mi život. Všetci. Stelka? Ahoj, láska moja. Povedz Kupkovi a Emke, že nebudú mať brata. Všetko ti poviem. Počkajte, akože rozumiem tomu správne, že ten človek akurát volá so svojou bývalou, aby sa jej vyplakal, kým jeho súčasná... Fuj. Bože, ďakujem za Noela. Pán primár Balok, môžete? Volá vás pán riaditeľ. Aj, môžem.